Podvečer. Vítajte pri dnešnom spravodajstve športových novín. Poľsko a Grónsko sa dostali do svetového finále vo futbale. Na čele Grónska stojí kapitán s číslom 10 Nanuki Doruki. Na čele Poľska kapitán tiež s číslom 10 Macejko. Teraz prejdeme k hokeju. Z domácej ligy prestúpili zo svojich klubov Marek Uram a Martin Kuľha do reprezentácie Slovenska do 20 rokov. FC Tukanovce znovu v priateľskom zápase znovu porazili LA Lakers. Kobe Bryant sa pokúšal prekonať svoj rekord, ale divé prasa bolo proti a postavilo sa mu do cesty. Slovenské reprezentantky vo volejbale opäť porazili španielsku dedinu. A teraz prejdeme k našej každodennej rubrike Frajer na záver. A teraz si pozrieme opak. Ty kokso, šupa.